Kde je ten pes, o ktorom stále počujem? Je hneď tu. To je dospelý chlap. Pravda, je trochu starý, ale počuj, kto povedal, že staré ovce nenaučíš nové kúsky? Pozeraj. Vrav? Čus, kámo. Dobrý chlapec. Áno, on práve prehovoril slovensky, to je reálny človek. Áno, asi má viac takú ľudskú osobnosť, no. Lebo to je posratý chlap. Myslím si, že tu drasticky ignorujeme fakt, že je to len chlap na štyroch, ktorého si tu nechávaš doma. Vlastne som ho zachránila, spomenula som to. Čo to vlastne znamená v tomto kontexte? Tak, jedného dňa som ho našla samého zatúlať po ulici. Tak som si ho zobral domov. Kráčal som na hodinu a ona ma len schmatla. OK, jak sa vlastne voláš, kámo? Volám ho Snežik. Je to vlastne Dano. Dobre, čiže toto je nejaký ten Kámo, fetiš? nie, ona si reálne myslí, že som pes. Dobre, ale aj tak prečo s tým nič nerobíš? Neplatím nájom, neplatím jedlo. Aj tak, kámo, to nemôže Rieši byť. tu obchodok, benefity, neplatím zubára. Neplatíš za zubára? Tak ti poviem, môj chrup nikdy nevyzeral lepšie. A? Maminkina malá cica. OK, tak to ti jebem.